Ideme ľubový. No, hej? No, poď, chlapče, svoje. Hlúposti. Doplatil som na vlastnú hlúposť. No, pokúšal ma to, lebo som počul všade, že sa to nesmie, že sa to nedá. Som jednoducho sa pokúšať, či ma naozaj chytia. Ale vlastne to vôbec nepotrebujem. Príslušníci Mestskej polície Banskej Bystrici za vydatnej spolupráce s občanmi zadržali muža, 30 rokov sa mi zdá mal, ktorý v jednej banskobystrickej kaviarni internetovej sťahoval obrázky s detskou pornografiou. Prebiehalo to asi tak, že príslušníci Mestskej polície prostredníctvom tiesňovej linky boli kontaktovaní občanmi, že sa toto deje, boli vyslaní na miesto a v spolupráci s občanmi ho aj zadržali. Tvrdil, že chcel vyskúšať schopnosť polície zadržať takýchto ľudí. Akože vás? Áno. Chcel proste v podstate skúšať akcieschopnosť polície pri odhalovaní takejto trestnej činnosti. Čo sa mi zdá byť akože riadny nezmysel, lebo v podstate, povedzme si to otvorene, keby som niekto to len chcel skúšať, tak kliknem na tú stránku, ale nevzťahujem si to na USB kľúč. Vyšetrovateľ tohoto muža obvinil z prečinu rozširovania detskej pornografie, za čo mu hrozí trest odňatia slobody na 1 až 5 rokov.